som dostal tip, že si tú poviedku, že ktorá asi by bola pre mňa vhodná. Dostal som tohto zúfalého cigára, ktorý sa vrátil z vojny. A páčila sa mi, lebo má to for, normálne je to sranda a nakoniec tú vojnu poznám, lebo však bol som na fronte medzi pigošmi, takže presne toto poznám, dokonca som dosť času strávil tým, kým som vygooglil niekde ten debilný prístroj na nočné videnie vojenský, ktorý tam ukradal. Ťažký jak tank. Takže bolo to celkom dobré. Z toho som vás celkom rád, že možno ešte mohol byť taký viac vyplašenejší alebo zúfalejší, ale vyšiel tak, jak vyšiel. Myslím, že obálka je mega dôležitá. Ľudia, ktorí sa zaujímajú o literatúru, tak oni vlastne majú zistené a vedia, že čo kedy kde vychádza, kto čo napísať, čo si majú kúpiť. Ale pre takých polonáhodných alebo takých impulzívnych nakupovateľov kníh je tá obálka dôležitá podľa mňa. My sme robili rozprávky s Duškom Taragelom pred mnohými rokmi, tie detské, ktoré tiež nakoniec sa mali volať, že rozprávky pre neposlušné deti a ich hlúpych rodičov. Ale potom, keďže sme robili v reklámke, tak Duške zistili, že toto asi by nepredávalo, lebo deťom kupujú rodičia knihy a keď tam bude napísané, že sú hlúpi, tak ich nekúpia nič. Tak sme to zmenili na starostlivých. A pozerali sme sa po obchodoch, že ako vyzerajú obálky na detských knihách. A potom došiel Duške s tým, že vieš, aké nie sú čierne detské knihy? Nejaké, že čierne. Vždy sú nejaké pekné farebné, tak sme hovorili, keď chceme odlišiť, musí byť čierne. Keď to sa rozpráva. Takže určite to je dôležité, však ja som nakreslil už obálky asi nejakých 70 kníh alebo 80 tu po Slovensku a v Čechách. Tam asi zrejme ešte viac ako tu. Takže už som v tom celkom zbehlý. Sú tam niektoré sú také veci, že napríklad Argo vydávalo kompletne Cormaca McCarthyho a oni vydali dve knižky s nejakými takými kolážami fotografickými a keď sa natočil aj film, že tá Zem není pro starý, alebo čo to volalo, tak vtedy oni vydávali aj knižku, tak chceli rýchlo vydať, aby bola vtedy v predstavke aj film, čo pochopiteľne by mohlo podporiť ten predaj, lebo keď to robili Coeni ten film, tak jasné, že to bude pecka a chceli kreslenú obálku. A potom vlastne som urobil celú sériu, tuším, ja neviem, či 10 alebo 13, to si nepamätám. A všetky som kreslil, ja dokonca aj tie pôvodné dve, dali nakresliť nové obálky a vydali ich znova. Ale tam bol napríklad taká vec, že ja som nakreslil návrh, obálku, ešte tam samozrejme dôležitá typografia, alebo veľakrát sa mi stalo, že to niekto zmršil s nejakým debilným písmom, alebo čo, tak keď to nemôžem urobiť celé sám, tak aspoň chcem na korektúru, ako to vyzerá to finálne založenie. Ale tu sa to robilo tak, že oni to všetko museli poslať jemu do Ameriky a on to musel schváliť s takou obálkou, alebo teda proste jeho nejaký tajomník, alebo jeho vydávateľ zrejme nejaký dvorník, že on to musel odklepnúť, že to sa mu páči, že takto to môže byť. Takže to bolo také celkom fajn a vyserka, že to tak celkom zaujímavé. Jasné, že ide o tú tému, že čo to je, aké to je, ale väčšinou sa nevieme takým tým čisto typografickým alebo dizajnerským veciam, lebo na to sú iní macheri, ktorí to vedia robiť a keď niekto chce obálku odo mňa, tak väčšinou chce preto, že som kresliar, chce tam mať nejaký obrázok. Takže sa snažím vždy, aby to nejakým spôsobom zasvietilo v tom výklade, že aby to oslovilo ľudí. V tom socíku bývali také šedivé tie pestre. Teda samozrejme je to tak pestré, strašné kvantá kníh sa vydávajú. To vôbec nie je pravda, že ako to zanikne a ľudia nebudú čítať, že nikdy nebol toľko kníh, ako je teraz. Predajniach na veľkú, to sú mraky kníh. Samozrejme rozdiel je už v tom, že tej kvalite pochopiteľne väčší. Lebo však idú Vianoce, tak každý sa zamolí zase s nejakými, každý pakovi dá nejakú kuchárku. Je presne ako sú digitáli, tak každý si myslí, že je fotograf a každý je spisovateľ a to chrlia. Je jedna plná takých tých obálok, ktoré dosť nenávidím, alebo tak sú mi vlastne asi lahostajné, alebo sú knihy, ktoré nekupujem, ale to sú rôzne také tie babské knižky. To býva napríklad aj v telke, sú rôzne filmiky, že nejaká Pičerová, také všelaké, tie nepoznávajú tie mená, také podivné. To sú
sú zrejme všetko také nejaká cajdáky, telenoveloidného charakteru alebo čo. A tie majú vždy také hnusné obálky, také vtieravé, nejaké rúžové, nejaká fotečka tam je, nejaké zlaté písmo, proste ohyzné sú. Vypadá to ako také špatné svadobné oznámenie z komunál. Tak tie nemám rád, ale nejak by to špeciálne nevadí, lebo sa s tým nezaoberám s tými knihami. Podľa tej obálky sa dá aj určiť, že komu je zrejme tá kniha určená. Hej. Že sa to tak hneď sa to vyjasní a že toto sú knihy, ktoré sa nemusia ani otvárať, lebo to je jasné, že to bude nejaký hnoj, že to sa s tým nemusí nikto zaoberať. Aj nakoniec je dobré, že ľudia čítajú, aj keď sú to kraviny, ako keby nečítali vôbec. To je myslím na tom pozitívne. Ja v skutočnosti vlastne fantastiku ani vôbec nečítam. Dobre, to vystrihnem. Ja to nezaujíma, tento žáner, alebo nemám čas na to. Ale je fakt, že fantastika, ona má takú svoju kategóriu aj kresliarov, alebo taký typ kresby, ktorý výrazne využívali Airprage, alebo tým, teraz im tie počítače dosť pomáhajú v rôznych tých ako výpravných tieňovačkách a takých šílených výmakov onanistických, že proste je to také strašne vymakané, dokonca aj komiksy sa už také robia, ktoré už by sa normálne dali nakresliť rukou, že to už je so špecom, že už je to vyšperkované s tými technickými možnosťami rôznych programov ilustrátorských, takže kresliarských a maliarských a všelijakých takých fotografických, tak tam sa už dá s tým čarovať. Takže tam niekedy, aj keď niekto nevie kresliť, tak sa mu to podarí nejak zachrániť. Sa vyblbne a tak to zneprehľadní, že nakoniec to vyzerá skvelé. Ja myslím, že neskromne, keď poviem, že má takýto krásny obal, tá kniha. Ja keby som išiel okolo knihkupectva, toto vidím, tohto šíleného cigána s tým samopanom, tak minimálne by som si ju otvoril, prelistoval a pár strán prečítal, že čo to je.